No tak neviem, čo sa to tu dneska deje, ale zjavne sa tu tvoria také hlúposti. Tu je jedna, ktorá pred chvíľou vyšla s touto tu a ona sa oškrúti zase. A tu už to raz bolo pokrútené. A tu sa nám tvorí taký kruh. No zaujímavé, nie? Co to tu majú za cvičenie? Či čo? A tu, keď si to zoberieme, tak tu ju máme ďalšiu. Ktorá sa v kruhu vracia naspäť ku tamtej. No tak je to čudné. Kde sa to tu oni hrajú? A už tá druhá sa vracia naspäť, nie? Áno, už je tu. No, takže ešte počkáme, kým sa zrazia. A už to bude. No, to je naozaj čudo čudesné. Co to tu kreslia po oblohe? No dobre.